vítam vás u nového videa a som tu s... Pofom! A... Hej Arfungo, ozvi sa. Ja boj, čus. Dobre, a dnes ideme hrať Prosím, ďalšiu to nie som ja. epizódu z Hide and Seek. Chalani, ste pripravení? Jo! Jasne, ako nikdy. Dobre, Išná. dobre, Ja takže som není to posledný. nikto z nás, čo bude celkom sranda. Počúvajte, môžeme to robiť tak, že keď niekto z nás bude seeker, tak sa zabijeme navzájom a budeme pomáhať, kde je iný. Je niekto iný. No dobre, tak aj ideme niekam spoločne sa Tak schovať. poďme Poďte za mnou, ja sem, poznám každú skovku, chalani. Poďme Za sem, mnou poďte. nie, nechoďte sem. Bude to sranda, teraz nás nenájde, lebo my keď budeme tu, on keď skočí dole a my keď pôjdeme do jeho skríše, tak on tam nás tam hľadať nebude, chápeš? Ježiš, to sú moje slova, David, že tam... Arfungo. Každý sa ide schová, hej. Tak moje reálne meno je David. Aj tak ma tu už nazvali tak teraz mi môžete hovoriť David. A nie je to jedno, či vedia tvoje meno alebo nie. No to je vlastne jedno. Kde si zolknučiak? Arfungo, kde si? Arfungo, kde si ty brdka jedna? Jo, ja som proste tu cez portál a nikomu to... Ale ty tam nemáš ešte ten portál, ty si má byť s nami, Ježiš. Veď No počkaj, utekaj, ticho. No, môžem sa vrátiť? Zvrátil som sa. Ja som tam dole, sa skrytám. Ja bol nevedel. Bože! Do keľu! Počkaj, ticho buď. Keľu s týmto i to jedným. David, ty si zomrel? Hej, ja som umrel, pretože ten portál tak bol, že som išiel na jednu, na druhú a potom keď si to zakričala, som bol na druhej. On vliezol do portálu a som zase vylezla, ona vliezla. Ja som tu veci nočí cez portál. Ten portál strašne bubol. To si Alex, dobre, vidím ťa. No počkaj, pozeraj na toho branera, najlepšieho na svete. Wolfa. Čau, Wolfe. Máš to Arfunga máme kde? Ale Tu. Ten mi prinesie veľa views, to ja aspoň dúfam. ja ti prinesiem veľa úsek, ja som aj vo filme už, čo chceš? No vo filme, ale ktorý videl tak 5 ľudí. XD. Prečo, však starí ľudia, ktorí pozerajú na toto. Áno, ale koľko ich je takých? Moja starka Na pozerá jednotku. iba to, čo je v Ale však to bolo na jednotke, sa mi zdá, aj na nové to bolo v češtine. No tak ale tam už není. Naboval. Tak ale teraz to tam už není, takže brak. Ale držu, stále som lepšie. Kamo, koľko máme ešte? Však hore ti to ukazuje 2 minúty. Máte 2 minúty 30 sekúnd a Dobre. vyzerá, že tu nikto zatiaľ Školte, není dajte. mimo vás. Spectatujem. Urobil som hi. Kamo, ale Davidovi to strašne učí. Čo ešte raz? Čo ti to strašne tam učí, kamo, sa ti to tam nezýva. Ja vás tu... Technical problém, ľudia neriešte to. Oni sú takí a sú podobnú. Kamo, tak tebe to z minulého učalo, tak ma neštví. Arfungo, čuš, dobre. Čušte obidvaja, bude vybavené. Čužme všetci, traja bude vybavené. Počkaj, a podľa mňa ona ide po nás. Nejde. Není tu. Či je? No tak si hore. Ide. Schovajte sa, Gurka, Matej. Nie. Dík, ona ma nevidela. Chápeš? A kde ma Maťo? nevidela. Maťo, kde si? Aha, ty si... Kamo, ale ty tu stále kempíš. Kamo, tak ale... Ona ma nevidela, chápeš? Áno, ale Maťo tu stále je proste. Maťo tam stále kempí. Arfunka tam proste stále kempí. Hello, Tukeno, ako je váš ďabol? Ale Arfunga, ešte jedna vec, ako ťa mám volať? Si sa už odhalil Ja, meno? Skibidi, Už si si odhalil meno? Čo? Maťo, bože. Arfungo, už si si odhalil meno, ako ťa mám volať? Nie, kamo, neodhľadne, ale no. Nie. Lebo ja keď som z videnia, ja
ja ti vždy tak hovorím, ale... Plánujem tam často odberateľov. Si odhalím meno. Dobre. Wolf never die. Ale za 23 sekúnd vám to končím. Paráda, aspoň budem zase... Nie, ja sa Alebo budem keby- báť, keby- ja sa budem báť, že Velociraptor. Ja pojem do shopu a si kúpim, ja pojem do shopu a si kúpim skin Blue. Maťo, ty, Arfungo, ty vieš, kde je Blue? Blue. Velociraptor. Čuž ty, bože, Dávid. Raptorik, môj obľúbený. Výborne, 10 coinov, vyhrali sme. Koľko máte tých kreditov? Ja mám 328. Tak to ja mám 239. Krásne to. Ale úprimne ani neviem, čo som Ja si... môžem zase Co som si... vybrať Chcel mapu ja, chcem si ale... kúpiť Golden Dodge. Chcem si kúpiť Golden Chalasi, Dodge. ja tu tak, Chalasi, ja tu poznám takú dobrú skovku, pôjdete za mnou, veď aj vy ju poznáte, ne? Keď ste so mnou gamblili. Gamble som, Mimo ale kameru. dlho som to už nehral. Preto tu máme ďalšiu epizódu z tejto série. Winnie. Skoro ja. Dinorec, No, že Daj. potom ja ti pošlem ešte videa, aj to môžeš dodať do toho tvojho videa. nemusíme hovoriť Dinorek, že som odhalený, že som David. Follow me, my brother. Idem. Follow me, my brother. Kde si? I'm here. No, ja to vidím, áno. No mňa môžeš volať normálne David, pretože som už odhalený. Nechoďte do toho Ja portálu, ťa poďte budem za mnou, kačetka. Poďte za mama. ideme. Do radu pekne, od najstaršia po najmladšiu. My vyzeráme ako takí trávilerí, ktorí sa idú schovať v sklade, áno. Lebo ich ide mamka pristihnúť pri papaní cukrikov. Ježiš, on to nechytil, on to netrafil. A znova to netrafil, počkej, No, čakáme na neho. nikto si nič nevšíma. Arfugo! Maka! Obévať, Čo si dá? Nie, musíte To je hľadať. fakt debil, no tak to sem nevidel. Konec, stareme se jak máš No to je pogen. fakt debil, no tak to sem nevidel. Druhý A taký. dole, chalani, dole skačky, dole skačky. No to je fakt debil. Dole Dole som tu. skačky. No takto skačky, ako David išiel, tak skáč, Alfungo. Bože, ja začnem asi natáčať. Ja tiež. Bye. A tak, aby nás nepočul, veď už je aktívny. David, ježiš. Veď už je aktívny. Kamo, toto určite každý pozná túto stovku na 100%. Dobre, idem Hej, sem. jasne, že nie, ty to mluvia. Tak ty sa pozrieš, Dobre, aha. idem ho, no Bacon tak girl, môže teraz bacon nie- boy, no, bacon boy, bacon boy, bacon boy, bacon, však to hrajú sami nubovia. To je pravda. Neviem, to je Počkaj, ja- nejaký týpek, on tu Kde ten behá, on týpek? je úplný noob. On je NPCčko. Tento id vyzerá, že Nechcem nič A hovoriť, čo si- ale Kľúci, a tešíte sa na nový rok 2025, když bude GTA 6 a my ju nebudeme hrať, lebo nemáme nič z PlayStation 5 ani Xbox Series X. No hej, teším sa, ako všetci sa budú vychvalovať, že majú a my sme najväčší noobové, my ju nemáme. Ale my sme legend, lebo my sme hrali GTA 5. Tak ja mám, Ja som hral GTA 4. akože ja hrám GTA 5, a hlavne GTA Online, ale... Neviem sa inak pozrieť, čo Skibidi, mám v skibidi, taký ma... Čo som si mohol pozrieť do Nikto ťa ma nikdy nenájde. Jak Ja to sa to bolo? môžem ísť postaviť a ísť do rohu. On ma nikdy nenájde. Tak... Aký je rozdiel medzi shopom a openom? Chlapci, ja tu poznám každú jednu skovku. Ale furt mi chodíš tá blbá 600D. Ani neviem, prečo 600D, keď ja už 600 dávno nie on to som. ani nechodí, tak čo to? On to ani nechodí, my môžeme byť aj von, ale on to proste nejde. Prvého našiel, zapieskaj meno. Neviem. Skibidi. Dobre, vyhrali sme proste. No to... Nemáš Podľa šancu. mňa toto je najhorší rok na svete. Toto bol najhorší rok na svete. Je to podľa mňa. úplne Čo, jedno, podľa veľa mňa s tebou, to bude úplne. no neviem, ťažko povedať, či s tebou súhlasím alebo nie.
Hlavne Čo by bol podľa teba najhorší? Asi Najlepšie hej. bolo moje detstvo, keď som chodil do školky. Tie roky boli najlepšie, potom už to bolo, išlo dole vodou. To tak býva. Škola, Čo to diktáty, super. môj úhlavný Víš? nepriateľ. Ja som videl tvoju menovku z neho. Čo? Ja som videl tvoju menovku z neho. Menovku Tengeho, čo? Nie, že nejde tam. Nie, ho nevidím. A teraz keď je tu, ty, Tam našiel dvoch typkov a ja neho nich utekám, ide. ja tam musím Inak je super tá televízia, ktorá za ním letí, ktorá vyzerá jak, neviem, jak TV Man. No, my sme na rade. Wow, kamo, už má trest. Wow, už iba a to sme my traja, Posledný triaz sme chalani. my. On u nás vie? On určite podvádza. Zráme? On tam ide? On tam ide! Zdráme! Zdráme! Nie. Zdroj, ty kde? Tam to idú. Počkej, oni Do keď počítača čakali, možno kričí. nebudú, možno... On ide ku mne. Nie, nejde. Ide podľa mi to. Nie! Tančujem, kamo. A ja som myslel, že ste ho odlákali, že ja tam zostanem, akože som pavare. A prečo? Teba zabil, nie? Ty si uvarený. Arfunko teba Všetci zabil. like, všetci like. Arfunko teba zabil. Nie? Nie. Nie? Ani mňa nezabil. Like znamená jedno srdiečko pre Davida. Jej, to je také milé. Prosím, mi to je niekto z nás. Niekto z nás a ja budem, ja budem. No to bude Arfunko, no, není to Dudu, nikto z nás. Dudu je to, Duduška. Keby Inak niekto aká je šanca, že by nám z týchto velov padol niekto z nás? Ma to inak zaujímalo. To by to bolo Chlapci, fajn. a vieš, čo to znamená, že keď padol teraz noob? Že my, poďte sem, Hej, vieš. prečo ja s ním po niekomu? No my sa naspäť vrátime do tej čestky, tu Arfungo, veď vieš, niekedy si so mnou hral. Či? Hej, ale väčšinou je to tak dobré. Tu počkaj, Arfungo, tu čakáme. Nie, tu budeme. Nie, ja som vždy išiel na tú činku, ja som vždy išiel takto poza činku. Tak aby ma Aha, nikto to nevidel. poza činku a potom, keď vypadne odtiaľ, tak my tam sa vrátime. Dobre, ja ho budem spektejtovať. Vol, pozri, vol. Poď sem. Už te teč? No, Taký podobný mám ja doma. čo? Taký podobný mám ja doma. No ja aj taký ja mám podobný doma. No za chvíľu pôjde, tak sa schovajte. Poď, Maťo, bože, bože, čo som to urobil? Nie, on tam ide, on ide k nám. Nie, nejde. Ide? Ona, veď to je baba, ona je Dudu. Počkaj, no. Ale počkajte, nech bude ďalej. Hej, presne. Počkajte, nech bude ďalej. No, ideme. Teraz, ideme. To najväčší tam. No, pipi, pika, pipi, pika. Pipi, pika. Pipi, pika. Či vol. Bože. Však nemôžem nadávať, nie? Dostal David strajk. To je jedno. Ja budem takto nadávať. Strajk nemôže dostať. Dostaneš iba keď urážaš niekoho, no proste to keď porušíš Urážam nadávku. ťa, že ti smrdí, baj. Nadávky úplne v pohode môžeš hovoriť. Tak nadávke áno, ale keď vyslovene, že lebo inak je vtipné, že aby si mohol mať YouTube, tak musíš preštudovať dobržne všetky mytológie, všetky tradície zo všetkých aj z úplne opačnej gule sveta, pretože keď nadrží niečo, čo by uražalo niekoho jedného typka náboženstvo, tak už pedostraj. Že pravidlo je, že nemôžeš nadávať, hej? Tak tie tvoje videá budú toto, jak sa volá. A ty platia tie staré videá a dostaneš strajk. A ten nikoho nenašiel. Myslím, Kamo, lebo keď je nekonám. pedostrike, to už ti vyslovene zmažú účet, ale keď je iba strike, tak to je jedno z troch. Ale ty už nikdy nebudeš mať účet potom. Sa mi zdá. No nie, už nemôže si ani nový založiť.
Lenže aby Môžeš si iba mohol pozerať mať YouTube memečka. kanál, tak milé detičky, a aby ste mohli mať YouTube kanál, tak musíte si preštudovať všetky literatúry zo všetkých kútov planéty, aby ste nedostali náhodou strajk. Vidíte, Ale že že keby bol bedostrajk. takýto múdry aj v škole, že? Keby bol takýto múdry aj v škole. Ale teraz je taký bezpečný kamo ten YouTube, že tam fakt ako vtedy keď som začal natáčať súby, lajky, manička, kýsly. Teraz kamo musíš všetko vedieť, aby si Ticho, strávil. chalani, počúvajte, ticho, počúvajte, ja smere, ticho. Kamo, ty vole. To je teda SMR. Nepočul Dobre, si, vole, ja najlepšie, to najlepší. On sem pôjde. Nepôjde sa, nebuď strachoprd, prosím ťa. Ja som vždy strachujem, že sa bude. No, ale ťažko povedať, pretože on ako Však chodí chlapci, mňa veď vám už není, chlapci, veď vám není 5, veď vám je, tak polovica vašeho života je koľko? Polovica môjho života je 50. No nie, keď počítame s tým, koľko sa dožiješ. No ty môžeš počítať teoreticky Ale s tým, polovica že sa tvojho dožiješ terajšieho 70 života, koľko rokov. máš rokov? Nepoviem. Ale ty dobre vieš, koľko máš rokov, a ja to viem, aj Arfungo to vie. Všetci vieme, koľko máme rokov. Máme No nie sme zase takí sprostí, ako si myslíš. A polovica toho je, vieš aké číslo? No? No. No. No tak. A sme v keru. Nie vás. A ja si umrem. Á, dovidenia. Nie sme v... No, sme pri nám hovorili. No tam neviem... Dobre, ak tam pôjdem, ja mŕtv... Kamo, 4 sekúnd, nemáš šancu, type. Nie, ja nechci. Nie. Za všetko ste v pohode, dajte si zahýbať? Ako za mnou. Mne sa všetko seklo, mne sa seklo všetko. A David zase zomrel. Nie, mne sa všetko seklo z jakého dôvodu. Teraz každý. A jeden odber znamená dve srdiečka pre Davida. Ale ja neviem, lebo mne sa zrazu všetko seklo. Mne sa zrazu všetko seklo, ja ti potom to video pošlem vám. Mne sa zrazu všetko seklo a vy ste všetci stáli, odpočet bol taký istý. No a zase sme to... Kokomelon. Kokomelon. Čo? Kokomelon. Čo je Tam co? kokomelon. Chalani, za mnou poďte. Ja mám najlepšiu skovku, Kde tak si? teraz Ja prišla, to zase poďte sem. nevidím, ja zase mi všetko seká. Dole som skočil. Do Dole! marihuany som skočil. Ideme dole! Kamo, to nemôžeš. Uí, bum. Jesi. Púštam. Jesi. Nemôžeš Ma dole vyšiel za mnou. Tak kam ste išli? Ja som išiel dole. Púštam. David, A kde ste? Ja som išiel dole. David. Počkaj, stoj. vresta, Je vás. Bože, toto je niečo. Fucking scary skeleton, then sugar, then you spy. Tu na, hej, tu chceš byť. To nenájde. Tuto To budeme, tuto nenápadne, podľa mňa. Dobre, budem ti stať na hlave. Tak to budem. Na hlave všetci. Oj, kamo. Toto je najviac Som jeden z tých premotivovaných a kúpiš ho. Alebo ak sa Bože, vôbec bude chceš hýbať. čo ho hľadať. A Alebo on ak stojí sa- na mieste. alebo ak sa Ej, vôbec doba, bude ďakujem. hýbať. A začal sme hýbať. Nie, ona Jak nás nás uvidí. Ona nás Kamo, uvidí. určite My sme nám mŕtvi. videl ten kučej. My sme mŕtvi. Nevidí. Ona nás uvidí, my sme mŕtvi. Dobre, nie. Sme nubák. Nie, on je very sus. On je strašne very sus, lebo on sa niekedy ako keby zastaví a Ale boha, však nás je ešte vidno, on nás nevidí. My tu nás filmujeme, kamo. Chalani, ak pozerajte, toto ako sme prežijeme, všetci tak fakt začnem pochybovať, že na aké servery sme sa to pripojili. To je prčica, ak on si našimne takto. Ale Nie, všimnem. ak hej, tak sa dostaneme na útek a obetujeme prvé. Alebo ak hej, tak obetujeme Alexa. Opäť do pilu, si pôjdeš obetovaný. Ja som ti hovoril. Vy dva ste fakt čúra. Vy ste fakt hovada, vy dvaja. Tak sem poďme tu.
Tu budeme, Videla tu je si tu je fakt dvíspeky. Poďte do listu, poďte do listu. Že nás vidí. Ale hovno vidí. Nevidí, veď pozri sa, kde sa kúka. Tak dobre, už sme skrytí, už nás nevidí. Myslíš, že nás nevidel? Teraz sa to čumí jak orol? A videl svoju Je koru. gorovská. Nie, nevidí. Ja, Nevidí, pozri na nevidí, ňo. nevidí. Sa pozerá. Víš proč? Či Wolfer sprznuje. Ako to vrátilo? Mera učí na počítači. Co robíš? On hrá na mobile, kamo, vy to vidíš. What the fuck? Tak je demet? Neandertalec. Prišiel na nejakú vec domov. Tak čo robí? Čo si myslíš, že dokáže on za prvé? Našiel enter. Wow, neveril. On ide niekoho on ja neveril. On ťa určite Bože, nevidí. ten Dilino? On je už, prečo? Ten Dilino, bože Kamo, a môj. Yuki, Tak ju chytí, tak mu zatlieskam. Tak mu osobne zatlieskam. Tak ju chytí a ja mu osobne Bože, ten Dilino. Bože, ten Dilino. Vidíš? Tlieskame. Wow, tlieskame. Neuveriteľný výkon. Kamo, ja ani A teraz nesom zabije dajte moc druhú, ja mu prekvapený z zase toho, že bude zatlieskam. nový rok. Ako mne to úplne jedno. Ako úplne, že je mi to jedno. Kamo, Mišo už určite pali petardy teraz. Bábe to posielal. Ja som Michal páli petardy, však Tak aj ja to počujem, kamo, jak to pali. hej, on proste takto na námestí, takto dymovnice hádže. On zase ho chytí Nie, on na fízl, tom- a zase on ho na tom chytia poli- On fízlovia. na tom poli, jak sme mali minulý rok, čo sme mali toto, jak sa to volá. Jak sa to volá. Tú prechádzku na tom poli, tak tam je. Palil to na námestí, takže dosť pochybujem. Chlapci, vy by ste bezo mňa prehrali. Určite, hovno, kamo, mám ale 30 hovno. sekúnd. Nejaké 10 sekúnd, 34, 33, 32, 31, 30. Kamo, on poje za tou typkou. Nie, on ide za nami. No, fakt začínam pochybovať, že... Nie, nejde za nami. Nejde za nami, však pohoda. My sme už vyhrali. A urobím takú menšiu reklamu. Download for 17 euros. Download in Steam Jurassic World Evolution. Vyhrali sme, wow, neverím. Dobre, a toto bude koniec pre toto video. Ja dúfam, že ste si ho užili. Ak áno, tak dajte like, odber. Ja viem, že by som sa to vás to nemal pýtať, pretože je to tak otravné ako jedna tá reklama na Kofolu. A zatiaľ sa majte a čaute.